Mesiac marec je považovaný aj za mesiac knihy. Pri tejto príležitosti je tento týždeň v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského pripravený bohatý program. Zaujímavosťou je, že ako jediná knižnica na Slovensku ponúka živé zvukové prenosy na internete z jednotlivých podujatí. Tento týždeň v slovenských knižniciach beží už 12. ročník podujatia pre verejnosť s názvom Týždeň slovenských knižnic s programom pre deti, mládež, ale aj dospelých. Naša knižnica ponúka tento týždeň odpustenie upomienok pre všetkých, ktorí zabudli vrátiť knihy do knižnice, takže keď ich vrátia, budú mať odpustené upomienky. Pripravili sme zaujímavé podujatie pre rodičov s deťmi. Keď sa zapíše jeden rodič, dieťa do 15 rokov má zápisné zadarmo, aby sme vlastne upútali deti a rodičov. Pre verejnosť ponúkame v stredu stretnutie so správcom Krasnohorskej jaskyne, čiže o 16.30 verejnosť pozývame do knižnice na priame stretnutie so správcom pánom Stankovičom. Vo štvrtok máme zaujímavé podujatie pre stredoškolákov, ale aj pre verejnosť, sú to túry do literatúry, trošku netradične o slovenskej pôvodnej tvorbe. V piatok sú to podujatia pre deti, literárny kvíz, dramatizácia rozprávky a večer je venovaný v rámci medzinárodného podujatia, do ktorého sa zapojilo viac krajín Európskej únie, noc s Andersenom, ktorú deti poznajú pod názvom Rozprávková noc v knižnici. V pondelok do poludnejších hodinách sa Týždeň slovenských knižníc začal stretnutím so známymi osobnosťami regiónu, ktorí porozprávali o svojej obľúbenej knihe. Vybral som si ako to najpodstatnejšie práve rodáka z tohto kraja a človeka, podľa ktorého aj táto gemerská knižnica nesie meno, že Pavla Dobšinského a slovenské rozprávky, povesti, príslovia, porekadla, pretože toto je zlatá studnica slovenského národa a sú to naozaj krásne rozprávky, ktoré si myslím, že každý ako dieťa by mal prečítať. A bola to rozprávka Sol nad zlato. Zavolal si céry k sebe a takto im vravel. Céry moje, starý som, vidíte, a neviem, či ešte dlho budem s vami. Chcem teda ustanoviť, ktorá z vás bude po mojej smrti kráľovnou. Ja som si vybrala knihu od poľského autora Henryka Sienkiewicza V púšti a v pralese. Vybrala som si ju, pretože som ju prečítala minimálne 5 krát. Dej sa odohráva v Afrike, medzi Sudánom a Egyptom. Je to príbeh dvoch poľských detí, ktorých rodičia pracovali pri výstavbe Asuanskej priehrady. Odohráva sa to v púšti a za rôznych katastrofálnych podmienok, kde museli byť odkazaní sami na seba, bojovali so zvieratami, s chorobami, ale všetko nakoniec dobre dopadlo. Malá Nela, pekná ako obrázok, zdvihla zelenkasté oči na Staška a spýtala sa ho zadivenie i prestrašenie. Uväznili ju? Nie, ale nedovolili jej odcestovať do Sudánu a prišiel úradník, ktorý ju bude strážiť, aby sa nepohla ani na krok z Port Saidu. Číta treba. A jednoznačne preto, lebo nás to posúva. A vzdelávame sa, rozšíri to našu fantáziu, poznanie, vedomosti. A vieme sa cez literatúru skrz to, čo čítame, preniesť do vzdialených krajín, do krajín, kde sa možno v živote reálne nedostaneme, ale vieme si robiť predstavu o iných kultúrach, o iných národoch, o ľuďoch, ktorí sú podstatnejší, významnejší ako my, ktorí práve tým, že sú už niekým a píše sa o nich v knihách, nás motivujú, aby aj my sme raz sa stali niekým veľkým. Ja si myslím, že je veľmi dôležité čítať, pretože jednak je to aj kvôli pravopisu, potom kvôli všeobecnému prehľadu. V tých knižkách je rozum, ako to už bolo viackrát nespomenuté, takže myslím si, že je veľmi dôležité čítať. Ako sa ti páčili hostia? Celkom v pohode. Pokúsim sa viac čítať knihy. Mne sa to celkom páčilo, bolo to také poučné na zamyslenie sa. A ti dali niečo? Tak určite, možno sa zase vrátim ku knižkám. Znova si rozčítam nejakú, dočítam, ktorú mám rozčítanú. V nedeľu 3. apríla sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra predstaví folklórny súbor Železiar. Jeho vystúpenie začne o 18. hodine a vstupné je 7 eur. V piatok 15. apríla sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra opäť predstaví írska tanečnica Catherine Gallagher so svojou show. Vstupné je 19 eur. Vstupenky na jednotlivé podujatia si môžete kúpiť v pokladni divadla v utorok a v piatok medzi 11. a 15. hodinou, hodinu pred predstavením, alebo si ich môžete rezervovať denne aj telefonicky na telefónnom čísle 0905 756 919.
Mesto Rožňava a agentúra Exkluziva pozývajú na galakoncert známej českej speváčky Márie Rotrovej, ktorý sa bude konať 28. apríla o 19. hodine v športovej hale v Rožňave. Vstupné je 13 eur a lístky si môžete zakúpiť v predajni nábytku Domus alebo na e-mailovej adrese erik.hrivnak@zoznam.sk. Ak správne odpoviete na otázku, aké životné jubileum oslavuje speváčka v tomto roku, venujeme vám dva lístky na tento koncert. Správne odpovede posielajte na naše adresy Televízne štúdio Šaferikova 29 Rožňova alebo rvtv@rvtv.sk do 18. apríla. Prvá rožňavská akciová spoločnosť ponúka v objekte obchodno-kultúrneho centra niekoľko priestorov na prenájom. Viac informácií získate na telefónnom čísle 0905 471 882.